V noci na 7. septembra došlo na križovatke ciest medzi Novými Zámkami a Šalou k tragickej dopravnej nehode, ktorá si vyžiadala život 20-ročnej ženy. Podľa polície šoféroval vozidlo, v ktorom v čase nehody sedela 17-ročný muž. Polícia doplnila, že 17-ročný vodič Volkswagenu bol po nehode podrobený dýchovej skúške na alkohol, ktorá bola negatívna. Rovnako aj vodič Suzuki SX4 bol podrobený dýchovej skúške s negatívnym výsledkom. Vyšetrovanie okolností nehody už prebieha. Polícia v tejto fáze prešetruje mieru zavinenia a presnú príčinu tragédie, pričom do konania budú pribratí odborní znalci. Podľa vyjadrenia polície pravdepodobne vodič vozidla Volkswagen Golf nerešpektoval dopravné značenie Stop, daj prednosť v jazde. Viac sa dočítate na Som Novozámčan. Sledujte nás.